Dobrý deň, sledujete štart poštových holubov Blatná číslo 1. Počasie je mierne zamračené, bez vetrie. Sme na letišti v Chožoviciach. Štart bude prevedený 15 minút po oblasti Žilina. 2 minútky máme. Dej im šanci, aj to majú stejný. Dobre, púšťaj! Laco, z tejto strany poď. Pozri z tejto strany. Holuby boli vypustené o 5 hodín 30 minút. Žilina ešte počkala so štartom, bude púšťať po nás. Zúčastníme sa aj tohto preteku.